Zdravím všetkých poslucháčov dnešného príbehu a prajem vám krásny deň. Možno vás prekvapilo, že dnešné video je kratšie ako zvyčajne. Keďže výsledky štatistiky ukazujú, že videá, ktoré vydávam, sú pre množstvo z vás pridlhé, uvažovala som nad spôsobom, ako vám posluch spríjemniť. Viem, že videá obsahujú množstvo informácií, ktoré sa pri nárazovom posluchu môžu stať mätúce. Preto som sa napokon rozhodla neukracovať vás o časť videa so psychológiou, ale oddeliť ju do samostatného videa. Tým pádom pre vás budem tvoriť obsah častejšie a posluch jednotlivých videí nebude tak náročný. Ako vždy sa budem v časti so psychológiou odvolávať na konkrétne udalosti, ktoré budete počuť v dnešnom videu. No a ak chcete na začiatku časti so psychológiou krátku rekapituláciu, napíšte mi do komentárov. Verím, že nový spôsob vydávania sa vám bude páčiť a teraz prejdeme priamo na dnešný príbeh. Ten je tipom od jedného z vás, ktorý mi o prípade napísal do komentáru. Ďakujem za tip a verím, že dnešné video splní vaše očakávania. V dnešnom dieli True Crime podcastu Zločin v nás budeme hovoriť o žene, ktorá sa stala obeťou liečebných metód psychiatrie 19. storočia. Rhoda Derry bola považovaná za posadnutú a šialenú, preto s ňou dlhé roky zaobchádzali neľudským spôsobom. V dnešnom videu si opíšeme jej život a to, akým spôsobom sa k nej v danej dobe správali. Aby sme sa mohli podrobnejšie zamerať na psychologické aspekty, vplývajúce na aktivitu zločinca, je nevyhnutné popísať si aj jeho kriminálnu činnosť. Vopred teda upozorňujem poslucháčov so slabšou toleranciou násilného obsahu a poslucháčov mladších ako 18 rokov, že nasledujúce video pre nich nemusí byť vhodné. Rhoda Derry sa narodila 10. októbra 1834 vo Fayette County v Indiane. Jej matka Rachel mala v tom čase 36 rokov a spolu s manželom Jacobom vychovávali 8 rodinných starších súrodencov. Približne v čase, keď mala Rhoda 8 alebo 9 rokov, sa rodina presťahovala do Illinois, kde sa usadili v obci Lima, v okrese Adams. Rodin otec vlastnil farmu, na ktorej pracoval, a jeho manželka sa starala o chod domácnosti a výchovu detí. Z Rhody vyrastala krásna mladá žena a vo veku 16 rokov sa zamilovala do suseda, Charlesa Phoenixa. Ich láska bola vzájomná a o 2 roky neskôr Charles požiadal Rhodu o ruku. Vo svojich 18 rokoch bola krásna, no keďže nepochádzala z veľmi majetnej rodiny, proti jej vzťahu s Charlesom sa postavila jeho matka. V tejto chvíli je dôležité, aby sme sa vrátili do minulosti, konkrétne k rodinej babičke, Mary Derry. Moll, ako ju všetci volali, pochádzala podľa všetkého z Nemecka. Počas americkej vojny za nezávislosť sa Moll prezliekla za muža a spolu s manželom sa ako platení vojaci, známi ako Hessians, dostali do Ameriky. Následne z armády dezertovali a usadili sa v okrese Fayette v Pensylvánii, kde si založili rodinu. Moll sa časom stala medzi obyvateľmi veľmi známa. Hovorilo sa, že oplýva nadprirodzenými schopnosťami a medzi obyvateľmi sa rozšírilo, že vidí do budúcnosti. Čoskoro ju začali ľudia zo širokého okolia navštevovať, aby im pomohla s vyliečením, ochranou alebo ich dokonca zbavila kliatby. Časom sa však stala neslávne známa tým, že osobám, ktoré boli proti nej, sa nedarilo dopestovať úrodu a jej najväčší nepriatelia často končili mŕtvi. Pre náš príbeh je ale dôležité vedieť, že keď mali rodinní rodičia prvé 3 deti, stále bývali v blízkosti Jacobovej matky. Tá svojho syna podľa všetkého zaúčala do rôznych rituálov a jeho manželka sa rozhodla Jacoba odviesť od matkinho vplyvu. Keď mal ich tretí syn približne 2 roky, odsťahovali sa do Indiany, no 2 najstarší rodiny bratia si babičku pamätali. Keď mala Rhoda približne 8 rokov, Moll Derry umrela, no aj napriek tomu o nej od svojich rodičov, ale aj bratov, počúvala rôzne historky. Tie jej boli ako malému dievčatku podávané takým spôsobom, že v čase, keď sa zasnúbila s Charlesom, mala z čarodejníc skutočne veľký strach. Vráťme sa späť do roku 1852.
Rhoda Derry sa zasnúbila s chlapcom zo susedstva a v polovici 19. storočia sa prostredníctvom sobáša zvyšoval majetok a sociálny status snúbencov. Rhoda pochádzala z chudobnej rodiny, ktorej členovia nemali medzi obyvateľmi veľkú prestíž. Nancy Phoenix sa preto rozhodla zmariť sobáš jej syna s dievčaťom, ktorému podľa jej názoru nemalo čo ponúknuť. Navštívila rodinu Derryovcov a Rhodu konfrontovala. Povedala jej, že ak jej syna neopustí, uvrhne na ňu kliatbu. Rhoda sa svojej lásky zrejme vzdať nechcela, keďže podľa všetkého k prekliatiu naozaj došlo. A to rode Derry zmenilo celý život. Len niekoľko dní potom, ako Nancy konfrontovala Rhodu, došlo k náhlej zmene správania mladej ženy. Rhoda začala mať obrovský strach z toho, že ju prenasledujú čarodejnice, ktoré začala napokon aj vídať. Následne sa k tomu pridružilo vídanie diabla, v tej dobe nazývaného Old Scratch, o ktorom tvrdila, že ju prenasleduje. Verila, že bytosti sa jej snažia ublížiť a v prípadoch, keď ich vídala, sa správala nepredvídateľne. Lima bola len veľmi malou dedinkou, v ktorej sa zvesti o rodinnom šialenstve rozšírili veľmi rýchlo. Nancy si uvedomila, že pravdepodobne práve jej vyhrážky spôsobili záchvaty mladej ženy, no keď sa vybrala k Derryovcom, aby sa pokúsila vyslovenú kliatbu vziať späť, nebola v dome vítaná a tak sa s Rhodou ani nestretla. Medzitým sa rodinné záchvaty čoraz viac stupňovali. Niekedy v tom čase sa rodina Charlesa Phoenixa z dediny odsťahovala, keďže celá komunita ich spájala so šialenstvom mladej ženy a od tejto chvíle sa o nich v zdrojoch nevyskytujú žiadne informácie. Keďže Rhodu v stave jej záchvatov nedokázal nikto ničím upokojiť, rodina sa rozhodla zabezpečiť jej pomoc, ktorú jej už sami poskytnúť nevedeli. Približne v roku 1856 sa ju rozhodli umiestniť do zariadenia Illinois State Hospital for the Insane Jacksonville. Proces prijímania pacientov do liečební bol však v 50. rokoch 19. storočia úplne odlišný od toho, ktorý poznáme dnes. V tej dobe bolo podmienkou pre prijatie pacienta rozhodnutie okresného súdu o jeho šialenstve. To znamená, že ak mala byť osoba prijatá do zariadenia, prebehol súd za prítomnosti poroty alebo komisie. Na základe výsluchov o duševnom stave pacienta podložených zisteniami, prípadne lekárskymi správami, bolo na okresných súdoch rozhodnuté, či je osoba šialená alebo nie. Ak bola vyhlásená za šialenú, bol stanovený dôvod šialenstva a liečební bol nariadený záväzok prijať pacienta. Tieto súdy boli pre pacientov pochopiteľne veľmi traumatizujúce. V prípade Rhody dospel súd k rozhodnutiu, že jej správanie svedčí o strate kontaktu s realitou, ktorý spôsobilo sklamanie z lásky. Keďže rodin neustály strach z prítomnosti nadprirodzených bytostí vôbec neustával, čo vyvolávalo neutíchajúce záchvaty, rozhodli sa ju umiestniť na jediné oddelenie, na ktorom sa používali zvieracie kazajky. V prípade potreby jej bola kazajka nasadená a každý večer bola Rhoda zatvorená do izby so zamknutými dverami a oknami. V tomto bode sa dostávame k niečomu, čo dodnes nebolo vysvetlené a mnohé zdroje to považujú za dôkaz nadprirodzeného diania v živote mladej ženy. Aj napriek rodinnmu umiestneniu do zabezpečenej izby, personál našiel Rhodu každé ráno prechádzať sa po záhrade zariadenia. Pri tom, ako ju sprevádzali späť do jej izby, za každým sa jej pýtali, ako sa jej podarilo dostať von. Kto ju pustil? A Rhoda im každý deň povedala to isté meno. Nancy Phoenix. Záhadu, ako sa Derry každú noc z izby dostala von, sa skutočne dodnes nepodarilo objasniť. Preto mi napíšte do komentárov, či veríte, že ju púšťal niekto z mäsa a kostí, alebo šlo skutočne o prízrak čarodejnice. S postupne plynúcim časom sa rodin zdravotný stav vôbec nezlepšoval. Jej neustále spomínanie Nancy, ale aj ďalších bytostí, ktoré vídala, uistili personál o neutichajúcich halucináciách. V tejto dobe sa liečebne pre duševne chorých pacientov začali veľmi rýchlo zaplňať a tak kompetentné osoby dospeli k rozhodnutiu, že pacienti, u ktorých sa nedostavuje zlepšenie stavu ani po vyskúšaní všetkých možných procedúr,
budú v ústavoch hospitalizovaní maximálne po dobu 2 rokov. Následne ich označia ako nevyliečiteľných, čo znamenalo, že v ústave im nebolo možné ponúknuť žiadne ďalšie liečebné procesy, ktoré by ich stav mohli zlepšiť. Šlo o spôsob, ako zaistiť voľné miesta pre ďalších mentálne chorých, ktorí by mohli mať perspektívu na vyliečenie. V roku 1858 uplynuli 2 roky, odkedy Rodu do zariadenia umiestnili, a tak bola vyhlásená za neliečiteľne chorú a následne prepustená do domácej starostlivosti. V čase, keď Roda odišla z Illinois State Hospital for the Insane, bola takmer neustále presvedčená, že ju prenasleduje Nancy Phoenix, Old Scratch a ďalšie bytosti, ktoré ju neúnavne mučili. Jej matka sa dcére snažila pomôcť až do takej miery, že vzala brokovnicu a strieľala do vzduchu, aby Rode ukázala, že čarodejnice zabila. Rodina sa snažila zabezpečiť Rode čo najväčší komfort a bezpečie, no s postupujúcim časom sa im začali všetci vyhýbať. Mladá žena sa prestala úplne umývať, po uliciach sa pohybovala v špinavých veciach a okrem toho začala okolo idúcim bezdôvodne nadávať. Roda sa pre obyvateľov obce stala veľmi desivá a známi ju začali považovať za posadnutú. Často dokázala vopred predpovedať príchod návštevy, a to nie len z hľadiska času. Dokonca odhadla aj dôvod návštevy. V jednom zaznamenanom prípade rodine povedala, že príde členka rodiny, aby im oznámila šťastnú novinu, že čaká dieťa. Neprešlo ani pár dní a jej vízia sa skutočne splnila. Mnoho členov rodiny sa podľa zdrojov vyjadrilo, že v tom čase sa Roda správala úplne rovnako ako jej stará matka. Derry začala chodiť po uliciach a od neznámych ľudí si pýtala žuvací tabak. Keďže jej správanie bolo veľmi zvláštne, mnohí okolo idúci sa ju snažili ignorovať. Našla sa však hrstka takých, ktorí jej tabak ponúkli. Týchto cudzincov sa Roda začala okamžite vypytovať na dôvod návštevy mesta. Ako sa rodín stav zhoršoval, jediný, kto sa ženy zastal a snažil sa ju chrániť, bola jej matka. Tá však na nešťastie v roku 1860 umrela a Roda ostala v jednej domácnosti s otcom a súrodencami. Jej otec mal v tej dobe už takmer 70 rokov a rodina bola natoľko chudobná, že im hrozil predaj domu. To by znamenalo odchod do chudobinca pre všetkých členov rodiny. Z toho dôvodu sa rozhodol do chudobinca umiestniť len najmladšiu dcéru, pretože šlo o miesto, kde tzv. Nevyliečiteľne mentálne chorí často skončili. Chudobince však na podobnú klientelu neboli personálne ani materiálne vybavené. Tieto charitatívne zariadenia slúžili ako miesto pre chudobných, veľmi starých alebo ovdovelých občanov, ktorí naďalej neboli schopní platiť si za svoje bývanie. Roda bola do Adams County Almshouse umiestnená 3. septembra 1860, teda v tom istom roku, ako jej matka umrela. V 19. storočí boli mentálne chorí pacienti považovaní za menej cenných a z toho dôvodu s nimi bolo rovnako aj zachádzane. Personál chudobinca, v ktorom bola Roda umiestnená, v skutočnosti údajne nebol zlý, no všeobecná mienka o šialencoch, ťažkosti s financiami a absolútna nepripravenosť na stav Rody Derry viedli k nehumánnemu riešeniu situácie. Upozorňujem, že opis života ženy v nasledujúcej časti videa môže byť pre niektorých poslucháčov veľmi krutý. Preto prosím zvážte jeho vypočutie a prípadne preskočte priamo na kapitolu Nemocnica pre nevyliečiteľne mentálne chorých. Stav 25-ročnej Rody sa už v priebehu niekoľkých dní v chudobinci rapídne zhoršil. Nie len, že trpela neustávajúcim strachom z nadprirodzených bytostí, okrem toho začala útočiť aj na ďalších obyvateľov zariadenia. Rýchlo sa stala extrémne agresívnou, pretože aj najmenšie podnety u nej vyvolávali búrlivé emócie a neočakávané správanie. Postupne začala Roda konzumovať čokoľvek, čo sa jej dostalo pod ruku. Od gombíkov z jej oblečenia, cez kosti z kuraťa, až po špendlíky, drevo či betón. Časom si hrdlo a jazyk poškodila natoľko, že nebola schopná rozprávať a namiesto rozprávania začala len nezrozumiteľne mrmlať a bľabotať. Všetko, nielen tieto nestráviteľné predmety, ale aj bežné potraviny, konzumovala rukami.
Rhoda navyše odmietala chodiť oblečená. Keďže sa po chodbách často prechádzala úplne nahá, personál zhodnotil, že jediným možným riešením je priväzovať ženu k posteli alebo stoličke. V čase, keď Rhoda obývala chudobinec v okrese Adams, bolo v zariadení umiestnených viac než 100 pacientov a približne 36 z nich trpelo duševnou poruchou. Derry bola voči nim agresívna, provokovala ich svojou nahotou a sama sebe ubližovala konzumáciou nestráviteľných predmetov, čo viedlo personál k rozhodnutiu umiestniť ženu do klietky zvanej Utica Crib. Utica Crib, známa aj pod názvom krytá posteľ, bolo zariadenie podobné detskej postielke s mrežami po všetkých bokoch, no na rozdiel od postielky mala Utica Crib aj veko. Bola zhotovená z dreva a kovu a jej veko sa zaistilo spôsobom, aby sa zvnútra nedalo otvárať. Vnútorné rozmery pacientovi nedovoľovali posadiť sa alebo vystrieť, takže pacient bol často dlhé hodiny držaný v rovnakej pozícii. Osoby boli do zariadenia umiestňované väčšinou vtedy, keď boli nebezpečné pre seba alebo okolie a často sa po noci strávenej v krytej posteli upokojili natoľko, že na ďalší deň mohli byť pustení a ich správanie už nebolo ohrozujúce. Viacero zdrojov uvádza, že keď boli pacienti po niekoľkých hodinách strávených v Utica Crib pustení, ostali strnulo sedieť alebo stáť. Kvôli extrémnemu správaniu Rhody Derry bola žena v Utica Crib držaná oveľa dlhšie ako len jednu noc. Celkovo šlo o neskutočných 44 rokov, počas ktorých ležala v zariadení vyslanom slamou vo fetálnej pozícii, čo znamená, že jej kolená sa takmer dotýkali jej brady. Rodinné exkrementy prepadávali cez spodnú mrežu krytej postele, čo bolo dôvodom, že sa v miestnosti, ale aj priamo na slame, usídlili potkany, myši a rôznych mys. Z roku 1881 sa zachoval report, ktorý opisoval pacientku v Illinoiskom chudobinci, umiestnenú v drevenej klietke. O žene sa uvádzalo, že na slame ležala úplne nahá a počas rokov v Utica Crib sama sebe ubližovala. Rhoda telom narážala do mreží postele, čím si spôsobila modriny takmer na celom tele a navyše sa pestiami pravidelne udierala do tváre, takže si postupne vybila všetky zuby. V určitom okamihu, pravdepodobne v čase, keď mala Rhoda halucinácie, si dlhými nechtami, ktoré jej neboli strihané, vydlabala vlastné oči. Pre tých z vás, ktorí preskočili predchádzajúcu kapitolu, je dôležité vedieť, že Rhoda Derry bola počas života v chudobinci veľmi agresívna voči sebe aj ostatným. Začala konzumovať nestráviteľné predmety a útočiť na ostatných chovancov zariadenia, preto bola umiestnená do klietky zvanej Utica Crib, v ktorej strávila 44 rokov. Celý čas ležala vo fetálnej polohe a vlastným pričinením prišla o obe oči a schopnosť rozprávať. Presuňme sa teraz do roku 1897. V Bartonville sa malo čoskoro otvoriť úplne nové zariadenie pre mentálne chorých, Illinois Hospital for Incurably Insane, teda nemocnica pre nevyliečiteľne mentálne chorých. Zariadenie viedol doktor George Zeller. Doktor Zeller mal na liečbu mentálne chorých pacientov na tú dobu veľmi nadčasový pohľad. Veril, že šialenci za svoj stav nemôžu a nemalo by s nimi byť zachádzané ako s menej cennými. Samotný názov zariadenia, ktoré riadil, sa doktorovi nepáčil, a to z toho dôvodu, že pacientom neposkytoval nádej na vyliečenie. Tvrdo bojoval a v roku 1909 sa mu podarilo dosiahnuť zmenu názvu na Peoria State Hospital. Vráťme sa však do obdobia, kedy zariadenie otváral. Zeller sa rozhodol po otvorení Illinois Hospital for the Incurably Insane v roku 1902 pre úplne odlišný prístup, než bol v tej dobe zaužívaný. V jeho nemocnici neboli žiadne mreže na oknách a dvere sa nezamykali. Pacienti sa teda mohli voľne pohybovať po priestoroch nemocnice. Zeller najal oveľa menšie množstvo personálu, než bolo štandardné, a k pacientom sa všetci správali s úctou. Zároveň sa v zariadení nepoužívali zvieracie kazajky ani podobné zamedzovacie zariadenia a jediná Utica Crib v nemocnici slúžila ako výstraha pred niečím, čomu sa v liečbe mentálne chorých chceli navždy vyhnúť.
Motiváciou Zellera nebola len zmena prístupu k psychicky chorým pacientom v jeho zariadení, ale zmena prístupu vo všetkých zariadeniach v štáte. Rozhodol sa preto demonštrovať správnosť jeho spôsobu vedenia nemocnice. Keďže bolo známe, že na prelome 19. a 20. storočia boli šialenci bez nádeje na vyliečenie umiestňovaní do chudobincov, Zeller sa rozhodol navštíviť niekoľko z nich, aby vyhľadal najťažšie prípady. Chcel ich umiestniť do svojho zariadenia a tým dokázať, že správny prístup v liečbe povedie k zlepšeniu ich zdravotného stavu. Pravdepodobne už viete, kam bude príbeh ďalej smerovať. A áno, Zeller napokon našiel v jednom z chudobincov rodu Derry stále zatvorenú v Utica Crib. V roku 1904 sa mu podarilo zrealizovať presun tejto pacientky do svojej nemocnice. Pacienti boli z iných zariadení prevážaní vlakmi. Po ich príjazde vystúpili, aby prešli do nemocnice a personál z vlaku brával ich osobný majetok na veľkom vozíku na bielizeň. Jedného dňa však po príchode do vlaku ostali v obrovskom šoku. Na vrchu vozíka našli ležať slepú ženu bez zubov, ktorá nebola schopná rozprávať a ležala schúlená s kolenami pri brade. Rody, ako ju začali prezývať, vzali do nemocnice a jej život sa v tom čase zmenil o 180 stupňov. Vzhľadom na dlhé roky strávené v jednej pozícii, nebola Rody schopná sedieť na vozíku, stáť či dokonca ležať vystretá na posteli. Jej nohy atrofovali, čo znamená, že došlo k úbytku svalstva na základe nehybnosti, no aj podvýživy. Aj napriek tomu si ju však personál Illinois Hospital for the Incurably Insane nadmieru obľúbil. Zabezpečovali jej 3 pokrmy za deň, všetky pripravené z čerstvých potravín z miestnych fariem, obliekali jej krásne šaty a po neskutočných viac než 40 rokoch ju každý večer po kúpaní ukladali do vlastnej postele s čistou bielizňou. Rody síce nebola schopná hovoriť či vidieť, no s postupom času sa začala pohybovať za použitia rúk. Personál sa jej život pokúšal spríjemniť tým, že ju vozieval na čerstvý vzduch a po krátkom čase boli zjavné známky zlepšenia jej stavu. Rody nebola vôbec agresívna a v Zellerovej prítomnosti sa za každým usmievala. Mohlo to byť spôsobené jeho hlasom alebo vôňou, no v každom prípade šlo o najpozitívnejšiu reakciu, akej bola Rody schopná. V čase, keď bola umiestnená v nemocnici pre neliečiteľne mentálne chorých, sa o ňu začali vo veľkej miere zaujímať médiá. Doktor Zeller, rovnako ako zvyšok personálu, o pacientke podávali informácie a otvorene prezentovali spôsob, akým v zariadení ženu liečili. Dávali však obrovský pozor na to, aby sa z Rody Derry nestala mediálna senzácia, ale skôr príklad dobrej praxe po prevezení do nového zariadenia. V roku 1906, teda len 2 roky po jej prijatí do nemocnice pre neliečiteľne mentálne chorých, sa v zariadení rozmohla tuberkulóza a ešte v tom istom roku ju dostala aj Rhoda Derry. Deň pred svojimi 72. narodeninami, teda 9. októbra 1906, Rody chorobe podľahla. Keďže si ju personál nemocnice veľmi obľúbil, všetkým to zlomilo srdce. Väčšina pacientov nemocnice, až na pár výnimiek z bohatých rodín, bolo pochovaných pod číslom na málo známom a nenavštevovanom cintoríne. Rody nemala nikoho, kto by jej zaplatil miesto na prestížnom cintoríne, keďže už v čase, keď ju prijali do nemocnice, žil len jeden z jej bratov. Rhoda bola napokon umiestnená v hrobe číslo 217. Zeller po pohrebe obľúbenej pacientky napísal nasledovné, citujem: Zdravotné sestry, ktoré sa o ňu počas života starali, boli pri hrobe, keď jej bola vzdávaná posledná úcta. A keď sa vrátili k svojim povinnostiam, namiesto toho, aby cítili, že im z pliec spadlo veľké bremeno, všetci plakali. Dojem humánnej služby, dobre vykonanej, okolo nich vrhol aureolu. A ústav bol lepší, keď sa o ňu staral. Štát bol o to lepší, keď vedel, že tejto dlho zanedbávanej žene bola konečne učinená spravodlivosť. Pokračujme po citácii. Pravdepodobne práve personál, na čele s doktorom Zellerom, Rody neskôr zabezpečili dôstojné posledné miesto odpočinku, ktoré nesie aj jej meno a dodnes je často navštevované. Na jej náhrobku je krásny nápis, citujem:
Postavili toto azylové miesto, aby žiadny iný človek netrpel ako ty. Naučila si nás milovať a cítiť súcit k menej šťastným. Nech nájdeš pokoj a teplo v Božích rukách. Pokračujme po citácii. Po rodinej smrti napísal doktor Zeller list sudcovi okresného súdu, v ktorom uviedol, že, citujem, odchod tejto najnešťastnejšej ženy si vyžaduje viac, než len formálne upozornenie, pretože bola jedinou svojho druhu a je nepravdepodobné, že by sa takýto prípad našiel v Spojených štátoch alebo vo svete. Pokračujme po citácii. Metódy, ktoré Zeller pri svojej práci s mentálne chorými pacientami využíval a jeho starostlivosť o rodu Derry viedli začiatkom 20. storočia k zásadným zmenám v liečbe pacientov s duševnými poruchami. Kvôli krutému zaobchádzaniu s pacientami v chudobincoch bolo mnoho týchto zariadení zatvorených, aby sa predišlo nehumánnym metódam či prípadom podobným tomu rodinnmu. Medzi niektoré zo zásad, ktoré Zeller zaviedol, patrilo zdravé pracovné prostredie, starostlivosť pacientov o záhrady, jazerá a zvieratá na pozemku nemocnice, ale aj zákaz používania obmedzovacích prostriedkov personálom. A tým by sme dnešný prípad ukončili. V ďalšom videu sa pozrieme na to, akou diagnózou mohla roda Derry trpieť a čo ju mohlo spôsobiť. Napíšte mi do komentárov, čo si o prípade myslíte a či vás zaujal. Ak ste ešte videu nedali like a páčilo sa vám, dajte mu palec hore. A ak chcete o vydaní ďalších podobných videí vedieť, odoberajte tento kanál a zapnite si naň upozornenia. Môžete ma tiež sledovať na Instagrame a Facebooku, kde pridávam informácie o pripravovaných prípadoch, a ak chcete moju prácu oceniť aj finančne, v popise videa je odkaz na Patreon, kde si viete vybrať sumu s ďalšími výhodami a stať sa tak mojím patrónom. Osobitnú vďaku chcem venovať svojim patrónom, konkrétne zločiniakovi na úrovni, ktorým je Marek Bláha, a tiež kráľovi zločiniakov Milanovi Krivčíkovi. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa.